Spoločnosť Oknoplast sa rozhodla pre netradičnú prezentáciu svojho najnovšieho produktu Okna Prolux. Preto si za miesto tlačovej konferencie vybrala Múzeum letectva. Nie len výber miesta, ale aj spôsob prezentácie inovatívneho okenného systému Prolux bol mimoriadne pompézny. Letectvo a okno Prolux spája voľný priestor, ktorý si každý cení a pre mnohých sa stal synonymom luxusu. Zúžený profil, elegantný minimalistický dizajn a viac svetla v interiéri. To je to, čím sa nové okno vyníma, čo naznačuje už samotný názov Prolux. Spoločnosť Oknoplast preniesla svoje laboratórium priamo na miesto tlačovej konferencie, aby potvrdila vlastnosti a odolnosť okna Prolux v náročných podmienkach. Zúčastnení tak mali možnosť na vlastné oči pozorovať trvácnosť nového okna pri simulácii mohutnej výchrice, zvýšeného hluku, ako aj v aspektoch spojených s tepelnou izoláciou. Najväčšie emócie však vyvolalo testovanie s využitím historického lietadla, ktoré je európskym a zrejme aj svetovým unikátom. Okno Prolux odolalo náporu vzduchu, ktorý lietadlo vyvinulo až do rýchlosti 250 km za hodinu na otvorenom priestranstve. Pozvaní hostia sa mohli oboznámiť tiež s evolúciou prelomových inovácií spoločnosti Oknoplast, ktorá opäť potvrdila, že patrí medzi európskych lídrov v odvetví okien a dverí a udáva trendy technologických riešení v branži.